Jazdenky robia elektromobilitu o čosi dostupnejšiu a práve dôkazom je táto Škoda Enyaq. Moje meno je Matúš a dnes si spoločne odpovieme na otázku, prečo si kúpiť jazdenku práve tohto auta. Škoda Enyaq kombinuje robustnosť SUV s elegantnými a štýlovými krivkami. Ak by ste chceli športovejší variant, na trhu jazdeniek nájdete aj verziu Coupé. My tu však máme verziu SUV, teda ten praktickejší variant na každodenné používanie. Toto autičko je v balíku Sportline, teda v športovom balíku, ktorý kombinuje napríklad 20-palcové disky s čiernymi doplnkami okolo celého exteriéru. V exteriéru vypichneme ešte perfektné full LED svetlomety, či už tej prednej alebo tej zadnej časti. Vzadu máme aj dynamické smerovky, krásnu uvítacú animáciu, ktorú oceníte, keď budete nastupovať do auta najmä v noci. Na streche si všimnete aj predĺžený zadný spoiler, ktorý pridáva práve na tej športovosti tomu celému Enyaqu a musím uznať, že ja nemám rád nejakú červenú farbu na autách, no keď som zbadal Enyaq v červenej farbe s čiernymi doplnkami, povedal som si, že to auto vyzerá fakt, že dobre. V interiéri verzii Sportline nájdeme perfektné športové sedadlá s výborným bočným vedením a kombinujú práve alkantaru a taký kožený materiál po krajoch sú vyhrievané, čo je taká klasika pre auta z obdobia roku 2022. Čo už nie je také klasické, je obrovský 13-palcový infotainment, cez ktorý ovládate takmer všetky médiá, respektíve vlastne všetky médiá, vrátane klimatizácie a hlasitosti rádia. Máte tu takýto shortcut na hlasitosť tých médií, čiže po tom pásiku, keď šúchate prstom, tak pridávate alebo uberáte hlasitosť. Tomuto displeju sekunduje malý taký displej pred vami, ktorý vám zobrazuje tie najzákladnejšie údaje o jazde, či už to je stav batérie, dojazd alebo rýchlosť, ktorou cestujete. V interiéri ešte vypichnem veľmi veľa odkladacích Simply Clever riešení. Sú tu dve bezdrôtové nabíjačky, dva cup holdery, takisto nejaké priehradky tu na lakťová opierka, ktorá je nastaviteľná a do dverí dáte aj väčšiu vodu. Multifunkčný volant v Enyaqu, konkrétne v balíku Sportline, je perforovaný, je vyhrievaný. Pod volantom nájdete aj pádla, s ktorými však neradíte stupne prevodovky, avšak meníte si iba intenzitu rekuperácie. Priestoru v kabíne Enyaqu je až meria 1,90 m, mám tu dostatok miesta nad hlavou, na kolená, mám si kam zasunúť chodidlá a úprimne vám poviem, že v tomto aute odvezete 4 pasažierov a odvezete sa aj vy ako vodič, čiže dokopy 5 ľudí. Zo Simply Clever riešení tu máme lakťovú opierku doplnenú o cup holdery, je tu stredový tunel, tzv. Skivák, teda na lyže alebo na nejaké dlhšie predmety. Takisto sú tu takéto praktické vačky, či už na telefón alebo na nejaké väčšie dokumenty. Vypichnem aj tretiu zónu klimatizácie a musím uznať, že v tomto aute na zadných sedačkách by mi nerobilo absolútne žiadny problém cestovať napríklad aj do Chorvátska. Objem kufra v prípade verzie SUV je na úrovni 585 litrov a keď sklopíte zadné sedadlá, získavate priestor s objemom 1710 litrov. Ako by som charakterizoval jazdu v Škode Enyaq? Tichá, komfortná a taká ukľudňujúca. To je taký efekt každého jedného toho elektromobilu, že nemáte tu nejaké mechanické časti, ktoré by vás mohli nejakým spôsobom otravovať, v úvodzovkách samozrejme, počas jazdy. To riadenie je príjemne presné a zároveň také vláčne, také do komfortu naladené, rovnaký aj podvozok. Cítim tu tuhosť karosérie, cítim tu tuhosť celého toho auta, vďaka tomu, že v podlahe je vlastne uložená tá batéria s kapacitou 82 kWh, ako sme si už povedali. A to uloženie tej batérie prispieva aj k takej vyššej stabilite toho auta, nakoľko máte ťažisko najnižšie ako sa dá, takže aj na tých okresných cestách sa to auto bude správať oveľa lepšie ako nejaké klasické SUV. Dajte si však pozor pri nejakej dynamickejšej jazde na vyššiu hmotnosť toho elektromobilu. Vo všeobecnosti klasickému Enyaqu nesvedčí dynamická jazda, od toho tu je variant RS, teda najšportovejší, najostrejší variant, ktorý Škodovka ponúka. Zároveň je to aj najsilnejšia historicky vyrobená Škoda Enyaq RS, ale my sa poďme pobaviť o tom Enyaqu ešte trošku viacej. Tento konkrétny kúsok, teda Enyaq z roku 2022, je ten prvý Enyaq, tá prvá verzia, čiže je tu pôvodný prvý infotainment so svojimi detskými chybičkami, ktoré však nie sú nejakým spôsobom extrémne obmedzujúce. Viete s nimi úplne, že v pohode žiť. Zároveň je tu aj prvá generácia termomanažmentu a battery manažmentu, takže v tých novších generáciách je už o čosi lepší aj ten dojazd, aj to samotné manažovanie toho
elektrického pohonu ako takého. Keď sme pri elektrickom pohone, ja spomeniem rôzne tie motorizácie alebo verzie to nazvime, že je tu menšia batéria 60 označenie má, potom je tu táto naša verzia s tou väčšou batériou s označením 80 a potom je tu ešte verzia 80X, čo je v podstate štvorkolka, kedy máte na každej náprave samostatný elektromotor, ktorý nie je spojený nejakým spôsobom fyzicky s tým druhým elektromotorom a to vlastne otvára aj priestor na zadných sedadlách, nakoľko tu nie je žiaden stredový tunel a vy sa tak slobodne môžete presúvať a ten pasažier v strede má aj oveľa komfortnejší posed v rámci toho druhého radu sedadiel. V rámci používateľského rozhrania povedzme si niečo o tom displeji infotainmentu, pretože vy si ho viete nejakým spôsobom personalizovať tie karty na tom hlavnom menu. A k tomu používateľskému rozhraniu a samotnej jazde ešte spomeniem režim rekuperácie na prevodovke, ktorý je označený Bčkom, kedy vlastne máte ten one pedal driving štýl jazdy, kedy ovládate auto iba akcelerátorom a nemusíte brzdiť, šetríte tak brzdové platničky na predných kolesách, nakoľko vzadu sú len bubnové brzdy. Keď jazdíme elektromobilom, nemožno opomenúť športové režimy, ktoré rôzne upravujú mapu toho akcelerátora. Aktuálne jazdím v športe. Aj napriek trošku vyššej hmotnosti ten výkon tu je a aj s tým jedným elektromotorom dokážete veľmi dynamicky jazdiť. Aj tá obrovská výhoda toho elektromobilu je v tom, že máte to instantné zrýchlenie, instantný krútiaci moment a výkon a nemusíte sa báť pri nejakom obiehacom manévri, že by ste možno nestihli alebo by ste nemali dostatok priestoru, jednoducho vstúpite na pedál a to auto ide. Sedíme v modernom aute, ročník 2022, takže poďme sa pobaviť o množstve plejadiel asistenčných systémov, lane assist, upozornenie na čelnú zrážku, sledovanie celého okolia vlastne toho vozidla, blind spot assist, teda mŕtve uhly vám tu signalizujú, spätné zrkadlá a musím povedať, že Škodovka to robí veľmi dobre, že teraz ma práve odzdravil vodič Škody Enyaq, takže možno si budete mávať, keď si to auto kúpite, ale chcel som tým indikátorom toho mŕtvého uhla, že oni sú presne v rohu toho spätného zrkadla, že nejako nezavádzajú vo výhľade v rámci zrkadla, ale v tom ráme je taká malinká diódka a keď aj takto rovno sledujem cestu predo mnou, tak periférne ja to stále vnímam, takže Škodovka veľký palec hore a čo si budeme, to auto je bezpečné, komfortné, takže ak hľadáte elektrické SUV, tak ja si myslím, že nie je o čom. K úplnej dokonalosti tohto auta chýba mne osobne jedna vec a to je head-up display. Keby tu bol head-up display, tak ja už naozaj nemám absolútne žiadny dôvod v podstate pozerať nikam inám, len pred seba. Možno keby som si chcel zmeniť tú klimatizáciu, tak by som pozrel rýchlo sem na rýchlu voľbu, zmenil teplotu alebo intenzitu fúkania, ale inak ten head-up display by som tu naozaj ocenil. V rámci výhľadu z kabiny, perfektný výhľad z kabiny, Škodovka Enyaq má taký dlhší, skosenejší áčkový stĺpik a zároveň tu zachovala v podstate také malinké okienko medzi tým spätným zrkadlom a práve tým áčkovým stĺpikom, aby keď napríklad parkujete v nejakom tesnom priestore, aby ste stále tam videli, že približne kde sa vám nachádza to koleso, avšak pre detailnejší obraz tu je samozrejme cúvacia kamera. Veľmi príjemnou vecou počas nočných jazd je ambientné osvetlenie, ktoré nejakým spôsobom nedráždi toho šoféra, neoslňuje ho, nerobí mu naprieky a zároveň sa mení nastavenie tej farby v rámci módov, čiže športový režim je červená, eko režim je zelená, takže viete sa trošku s tým aj zahrať a nabudiť si tú takú atmosféru toho štýlu jazdy, akými práve idete. Škoda Enyaq iV80 je poháňaná elektromotorom s výkonom 150 kW, teda 204 konských síl. Tento elektromotor si čerpá energiu z batérie s kapacitou 82 kWh. Ak by ste hľadali verziu 4x4, hľadajte alebo pozrite sa po označeniach 80X. Toto auto ste schopní nabíjať výkonom až 135 kW na verejnej rýchlo nabíjačke. Ak by ste ho chceli nabíjať doma z wallboxu, máte k dispozícii 11 kW palubnú nabíjačku, s ktorou nabijete Enyaq na 100% v priebehu 7,5 hodiny. Vyhnite sa nepríjemným situáciám pri kúpe jazdenky s výpisom z registra prevádzkových záznamov vozidiel Odopas zdarma a Autopas so zľavou 50%.
Vďaka týmto nástrojom máte z AAA Auto kompletný prehľad o histórii vášho nového vozidla a vy tak môžete spokojne jazdiť za zážitkami. Pri kúpe hociakého elektromobilu, nielen Škody Enyaq, je dôležité skontrolovať fyzický stav batérie a taktiež aj podvozka. Následne sa zamerajte na zdravie batérie, ktoré je v prípade našej Škody Enyaq na úrovni 96%. Toto sme zistili priamo u predajcu AAA Auto pomocou testu Avilo. Tento test preveruje históriu rýchlo nabíjacích cyklov, napätie v článkoch batérie, teplotu v moduloch, taktiež aj komunikáciu samotného auta a najmä kontroluje aj riadiace jednotky battery manažmentu celého elektrického pohonu. Škoda Enyaq predstavuje fantastickú voľbu pre vás, ktorí hľadáte elektrické SUV s krásnym dizajnom a zároveň s nádychom prémiovosti. V ponuke AAA Auto nájdete viac ako 120 elektrických vozidiel nielen značky Škoda. Avšak, ak by vás Enyaq naozaj očaril a chceli by ste ho vlastniť, najlacnejší kúsok v Ačkách stojí 28 000 eur. Prajem vám pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.